Biblické katechézy sú zamerané na Božie milosrdenstvo v duchu výzvy svätého otca Františka. Prednášky Jozefa Schellingu sú takým obohatením pre farnosť, ale chodia aj ľudia z okolia. A je to vlastne v roku milosrdenstva, takže sa týkajú milosrdenstva. A Jozef rozoberá vlastne Sväté písmo, Bibliu a poukazuje na to, že Boh je milosrdný a že aj my môžeme prejavovať to milé srdce, teda milosrdenstvo. Myslím si, že aj to prostredie, že je to mimo kostola, tak človek tak inak vníma aj to slovo, aj premýšľanie, pritom sa aj spieva a Jozef vždy pripraví nejakú aktivitu, ktorú ľudia vlastne aj vyplňajú. Monsignor Jozef Schellinga v biblických katechézach priblížil milosrdenstvo vo viacerých podobách. Čo chcem zdôrazniť cez moje katechézy je skutočnosť, že my mnohokrát vnímame Božie milosrdenstvo len vo vzťahu k hriechu a lieku, ktorý Boh ponúka na hriech, a to je odpustenie, teda milosrdné odpustenie. Božie milosrdenstvo však je skutočnosť oveľa širšia, týka sa samotného povolania človeka. A v katechézach, ktoré ponúkam, reflektujem práve túto skutočnosť. Príležitosť hĺbšie prežiť obdobie prípravy na slávenie Veľkej noci využili desiatky veriacich. A som tu prvýkrát, a keď je ako rok Božieho milosrdenstva, že máme za čo prosiť Pána Ježiša. Aj postná doba je, zvlášť veľmi nám to pomôže, keď je aj tá postná doba, že rozímame. Vynikajúce prednášky, ktorými sa dá rozumieť. Rozoberá evanjelium, a to je podstatné z celé tie prednášky a odnášame si z toho bohaté poznatky. Počula som ho už viackrát, bola som na prednáškach v minulosti, minulý rok tu bol, myslím. No a čo ma zaujalo, dozvedela som sa od neho veľa nových vecí, čo sa týka Biblie, čo sa týka Ježiša, učeníkov a celkovo jeho učenia.